Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z hry JCB Pioneer Mars. Ja už som dal dole, teda pripravil som si, myslím, že čo to bolo, Hydrophonic Labs, alebo Lab, teda nejakú hydrofonickú, hydrofonické laboratórium. Mám ísť teraz naťažiť materiál, taktiež mimo záznam som si troška vylepšil tohto naše krásne, úžasné vozítko. Ja už o tomto dieli nebudem toľko chváliť. Nebudem nad ním natoľko unesený, pretože keď som si späťte pozeral, wow, bolo tesné. Minulé video, tak strašne som ho chválil. Každopádne myslím, že má to rýpadlo, to sme už videli, ale myslím, že ešte o jedno som to dal vyššie. A teraz krátka ideme naťažiť materiál na tú... Sakra, to vážne, tam mám prejsť tady, sakra. To asi nebolo pre neho dobré, ale jak sa tam mám inak dostať? Vlastne, myslím, že som to dal na ten ďalší level a to auto má úplne iný odpich. Úplne rýchle celkom je už. A hlavne, teraz tu nemáme, hlavne preto som zapol to nahrávanie už teraz. Chcel som pôvodne len naťažiť materiál a až potom zapnú nahrávanie, ale teraz vidíte, bez toho prachu tú krajinu vyzerá fakt pekne. Veľká škoda, skutočne veľká škoda, že to nemá proste ten mulťák, že to aspoň ten co-op tam nie je. Myslím, že kade tam ísť. A ešte aj spätne som pozeral na tú spoločnosť Atomico. A tá firma, toto je asi jej prvotina, teda minimálne na Steame. Dobre, troška nereálne sú tieto. Ty kokso, jak sa to prepína. Dobre, neviem jak, asi Včkom som, Včko som ťukol. Dobre, ja to teraz budem ťažiť. Každopádne, mala by to byť minimálne na Steame ich prvotina a fakt klobúk dole. Ako neviem koľko JCB do toho vrazilo prachov a podľa čoho si ich práve vybrali a určite skúsim ešte viac posnoriť, že čo to je za spoločnosť. A fakt som to nejak neskúmal, len teraz som narýchlo si to pozrel, že čo a ako. A skrátka len toľko. Dobre, ja to tu strihnem, už keď som úplne kraviny, ja to tu strihnem a keď doťažím a pôjdem naspäť, tak sa znova prihlásim. OK, takže ja sa vyberiem niekde inde, pretože tu mi to dáva fakt len ten karbón. Ja by som sa chcel... Tu sú napríklad... No. A ja neviem, čo s tým. Ste viem to nejak s týmto rýpadlom. Ale ja nemám dostatok kyslíka. Neviem. Podľa mňa budem potrebovať na toto druhé auto. A... Ty kokso. Tak to musím asi obísť. To nebudem riskovať. A ja si idem skúsiť nájsť nejakú inú. Tak toto toto nedá. Ako verím v to autičko, ale až toľko nie. Takže skúsime to. Dobre, už to pohlo sa. Áno, ono to chodí. Mám pocit, že to chodí po prednastavenej trase. Zatiaľ nič. Skrátka, teraz to budeme hľadať. Ja sa bojím jednej veci, aby táto hra nedopadla štýlom, že hľadaj, všetko hľadaj. Pretože tam mi to asi neoznačilo. Podľa mňa tu hore sme niekde mali. Tade to. A tu ťažobňu. Mne sa zdá, že tam... Že tam boli aj... Iron tam bol, čo si pamätám. Alumínium, to si nie som... Kde to je? Ha, tak toto je sakriš nebezpečné miesto. Tak toto sa mi nepáči, ale pozrieme sa, čo tu máme. Gejzír, no ja. Stoj. Chýba mi tu ručná brzda. A pozrieme, čo nám dá, nejaký materiál. Som blízko gejzíru. Zatiaľ nevidím, že by mi to... super. Takže presne materiál, ktorý potrebuje... Aha. Viem, to je príliš ďaleko. Musím si troška cúvnuť. OK, takže ja tu pokračujem v ťažbe. A keď tu budem mať komplet, to zase nejaký čas potrvá, tak sa prihlásim.
Po ceste, asi po ceste naspäť. Paráda, doťažil som posledný materiál. Úprimne moc si nepamätám, jak to mám nakoniec napojiť. A mne sa zdá, že ičkom. Dojsť k tomu blízko a ičkom to presunúť ten materiál. Takže load the resources into the hydrophonic 3D printer. Vieme teda, čo to tu je. Ty vole, to je nejaký had. Ja skúsim do toho len šťuchnúť. Dobre, ne, lebo sa tam ešte zabugujem. Wow. Dobre, poďme ďalej. Ja si to tu oskenujem, možno aj zbytočne. To je blízko môjho baráku. Presne, úplne presne som vedel, že do toho nabúram. Ako ináč. Go, dobre, v pohode. Aj, tam je dobrý timeout. A teda... Čas na útek. Kde mám ísť, kde mám bejsku? To vyzeralo jak donut. Ale radiácia, okej. Okay. A ja som niekde sa úplne stratil, ty kokos, ja som si to obišiel. Fajn, skúsime prejsť tady to. Ako dobre sa správa to autíčko. A aj proste, no tady to nie. Ako dobre, nemá model poškodenia, to mi vôbec, ale vôbec nevadí. Možno na iných hrách by mi to vadilo, ale tu absolútne. A prečo vidím z toho, že aký by benzín? Proste viete, taký ten povlak. Ty vole. Späť. To prečo ísť chytro? Nemám... Ja skapíňam, nemám kyslík. Super, fakt super. 500 metrov od baráku. Rýchlo, makajme. Máme vylepšené auto. Ja sa budem musieť vyhýlovať a všetko možné. Kde sme sem došli? Zor, prejdeš to, ja ti verím. Točka. Poďme. Resource, super, našli sme aj ďalšie nálezy. Klasika. Ďalšie náleziska materiálu. To je hneď blízko nás. Prečo chodíme furt tak ďaleko? No, 500 metrov nie je tak blízko. Ale problém je, že dochádza nám pomaly voda. A taktiež food, hlad. Začíname mať jedlo. Nám dochádza. Nice. Ty vole. Nejak dymím. Nejaký som špinavý. Musíme sa ísť opraviť, ale už doplním do tejto tlačárne, nech to máme hotové. Dúfam, že to v tej garáži opraví. Alumínium. Toľko, koľko potrebuješ, si zober. Dobre, presne toľko si berie. Toto nie... Že som to zau... What? Dobre. Jak raw iron... Oh my god. Vážne, ja sa musím vrátiť. Nevadí, ale to bolo blízko. Ja sa skúsim vyhýlovať. Ja už nemôžem proste sa nikde zdržiavať. Skúsime zajsť autom sem. Problém, že kyslík nemáme. Dobre, super. Garáž hýluje aj mňa. Takže pecka. A kde bol ten matroš? Dobrý šmik. Mission emergency ration. Dobre, to nemáme. Kde to bolo? Do pekla. A kde to? Asi. Dúfam. Ako, tých boxov je tu strašne veľa. Všade naokolo. Ale... Vole. Kade som sem išiel? Potrebujem nejaké blízke nálezisko. Dobre, teraz som zaparkoval rameno. Okej, ja idem naťažiť každopádne tie zvyšné a potom sa prihlásim, už som pomaly pri jednom. Okej, ja som naspäť. A zistil som jednu vec. Ja som mal dostatok toho ironu. Len proste z nejakého dôvodu
A mi to, neviem, tam ukazovalo 7, možno to odpočítavalo, alebo ja neviem. Skrátka, už tu máme našu hydrofonickú, ktorú musíme pripojiť do elektriky. Dúfam, že len do elektriky. Claim, dostali sme niečo. 15 000, dúfam, že si budeme vedieť vylepšiť naše vozítko, jasné, naše vozítko určite chcem. Len my to potrebujeme aj tak ešte napojiť na nejakú elektriku. Ne. No jasné, a to sa bude robiť. Ow. Aha. Tak toto môže byť do... Počkaj, teraz to napojilo, či... Len to... What? Mne sa nezdá, že by to napojilo. Ideme to skontrolovať, či to je napojené. Zviem si svetlá. Podľa mňa to ide úplne niekde mimo. Auto to nemá a vodu to nemá. Aha, inak ty jo. Elektriku to má. A jak mám do toho pustiť vodu? Okej, okay, tak toto bude veľký problém. Toto môže byť dosť veľký problém pre ľudstvo, alebo možné budúce ľudstvo. No jasné, už to hlási, že nemá vodu, ale tak čo ja ti mám s tou vodou? Jak ti ju mám? Odkiaľ ti ju mám zobrať? Water collector jedine. No, to vyzerá na to. Pozrieme si, čo máme v úlohách. Water supply, construct water collector. Takže máme postavať water collector, zberač vody. Čo teda sme teda aj boli dobre nastavení, že to je potrebné, viac menej, ale ja by som to postaval niekde, tak jak to bolo, takto. Takto, dobre. A klasika, zase ťažba. Ono možno, keď budeme mať nejaké storage, tak budem vedieť si tam odložiť do toho veci. Prípadne, ak sa vylepší viacej. Toto moje JMC vozítko. Tak. Jole, dobrý šmik. Má to akože už lepší odpich. Tak. Vystúpiť. Musíme ísť do nášho control panelu. Tech 3. Aha, ja mu môžem zvýšiť. JMC 10, alebo také niečo. Alebo už X16. Čo mu to pridá? Alebo ešte tady to môžem ísť. Surveyor. Zvýši kapacitu bateriek, hit point, čiže corrosive shield. Nejaký corrosive shield. Temperature shield. Proti teplote, to je tiež dobré. Kapacita baterie, kapacita vzduchu, ale to až tak nebudem potrebovať. Batéria plus 11 000, to má aj toto. Radiačný shield a physical shield. No, dajme research. Dajme toto, dúfam, že tu sa nám to... Ja možno si budem vedieť aj potom upgrade now. Vole, dosť to už to stojí. Aha, už ma to tým štýlom nepustí. A sakra, no nevadí. Takže snad sme sa vybrali správnym smerom. 15 000. Pozrieme sa, že či nám nejak inak vyzerá to autíčko. Asi nie. A že by sme si dali ešte tento, ja sa bojím, že nám budú chýbať tie peniaze. Battery housing, System hardware board upgrade. Potom zase ďalšia vetva. Minieme do autíčka. Na autíčka. Research fail. Insufficient. Research point. What? Je to RPčka, nie JCB, sakra, fuck. A nič. Nevadí, máme oštítovaný. Oštítované naše autíčko. S lepším štítom. Keď rozmýšľam, že tá kapacita vzduchu asi mohla byť... Počkaj, ono sa otočilo. A ideme, čo potrebujeme? Silika, nikel, úha. Silika, nikel, alumínium. Nemám ešte nejaké v aute, že by som tam podhodil... A možno by to aj fungovalo. Lebo mám niečo v aute a nechcem to zbytočne dropovať. Ak... Mám materiál, ktorý potrebujem. Alumínium. Mám 4. Transfer. Iron nepotrebujem. To mám 3.
Copper a zinc nie. Takže škoda, že storage nejaký by sa zišiel, ale už niečo nám dokončilo. Takže máme tu dva waypointy ironu, ale teda alumínia, budeme musieť zase ísť na to pôvodné miestečko poťažiť. Každopádne, zase, treba ťažba. Ono v každej hre, tá ťažba je, takže zase toto tej hre nezazlievam. Chcete si vylepšiť bejsku, treba ťažiť, treba ten materiál získať. Vravím, ako náhle budem môcť mať lepšie autíčko, verím tomu, že alebo väčšou kapacitou storage miesta, že to bude lepšie, dúfam, že tam taká možnosť je, lebo keď ne, zloďte si ma. I keď do tohto malého autíčka, neviem si predstaviť, každopádne je tam druhé veľké auto, takže určite sa bude dať tá kapacita nejak zväčšiť. OK, ja to idem naťažiť, nemusíte to vidieť, prípadne ak tam niečo zaujímavé bude, ja vám to tam prestrihnem a vidíme sa potom zase na mieste. Jupi, konečne doma. A ideme si dokončiť hydrofonickú, dúfam, že tam nám pribude ďalšia možnosť zapájania veci okrem elektriky. What? No tak, však som dosť blízko, ty vole, kam to mám až... Inak životy a všetko mám už dosť slabé. Aluminium, transfer, 10. Neviem, čo tam potom vtedy to zblblo. No, silika, aj tam si... 10 a niklu 5. Tantadá. Tak, malo by to dokončiť. Áno, pekne to aj stúpa hore. Takže pekne, dobré chlapíci. Vy... nestihol som, chcel som si to ísť pozrieť zblízka. Inak zistil som jednu vadu na tomto aute. Brutálne vrzga. Ako sorry. Ne, ako chcem to autíčko, ale... aby menej vrzgal. Teda v reále, teraz bavíme sa o reále. OK, ideme si to claimnúť, že máme hotové, 15 000 JCB, claim, 10 000 stálo, tuším, upgrade na autíčko. Nejaké autíčko budem musieť opraviť, inak všimol som si jednej veci, že keď nasadnem do auta, tak healthy to ukazuje toho auta, aj kyslík toho, v tom aute. Keď vystúpim, tak tedy to až ukáže moje reálne, takže zaujímavé, ale OK, prečo nie? Treba to zapojiť hlavne. Do elektriky, podľa mňa budeme mať málo elektriky a podľa mňa, ja sa bojím, že to tam ani nedočiahne, no jasné. A sme nahratí. Tak dočiahlo. Super, takže toto by sme mohli mať napájané. A čo ďalej? Jak to napojiť, aby to malo vodu, ja nechápem. Každopádne, pozrieme si, ešte jednu misiu si dáme. Basic build materials can only you need to create more advanced materials in order to construct complex construct a basic refinery. To znie moc komplikovane, príliš veľa slov. It is time to construct a building when you can store the resources. Takže toto potrebujeme na odkladanie, takže to jednoznačne beriem túto misiu, preskočíme tu jednu a go to CPV plans for warehouse. Takže warehouse ideme konečne postavať. Warehouse. Oh shit, to je... Ty vole, to je jaký warehouse. Ty vole, tak toto je drsné. Ja potrebujem hlavne... Tu je vchod. Kade tam bude vliezavať auto. Vole, ja už to vidím, ja to tam úplne opačne budem... nadávať. Ja to skúsim dať takto. No. Lebo schody sú tu. Ja to dám takto. A teraz uvidíte toho materiálu. Ja to neviem, ja typujem. Pokladám, že milión materiálu. A 10, 5 a 1. Super. Tak pohoda. Nemáme to v aute. Náhodou, že by sme to tam hneď zase niečo z toho dali. Škoda, že to neodpočítava. Že ja to musím ísť opraviť auto, lebo nikel nechce, karbon nechce, ja to zahodím zbytočne, lebo fakt mi to bude zaťažovať, tak aha. OK, takže klasika, ja sa zase prihovorím,
až po opravení auta a naťažení ironu, alumínium a titánium. Titánium, ty vole, kde mám zohnať titánium? To som tu ešte ani nevidel. No nič, ideme hľadať. OK, sme naspäť a ja tu mám taký menší problém. Jak môžete vpravo si všimnúť, pravo hore, že nemám ešte nazbieraný ten titán. Ja som tu blúdil asi 10 minút, nevedel som sa k nemu dostať. Určite k nemu vedie jednoduchá cesta, len JC, klasika. A proste vznikol tu taký menší problém. Ja som zapadol. A ja s tým autom vôbec, ale vôbec neviem odtiaľ to odísť. Problém je v tom, že bejska je ďaleko, všetko je ďaleko, každopádne aj kebyže dojdem na bejsku, ja nemám šancu skrátka nejak vyťahnuť odtiaľ toto auto. Proste ja som už skúšal všetko možné, proste normálne, že aspoň troška ho ťuknúť. Ja už som to bolo inak aj ja zapadnutý, ale proste ono, a no, že by nie, proste ja ho len nadvihnem a to je všetko. Čiže žiaľ, warehouse si dnes, alebo skladisko si dnes nedostávame. Otázne je, ja skúsim napísať a autorom, že mi nevedia pomôcť nejakým podvodom, skrátka to auto nejak odportovať preč, ja im pošlom aj toto video, že nech sa na to pozrú a nech sem dajú zákaz vstupu JC, alebo neviem, niečo proste. Ale toto vyzerá úplne rovnako, hlavne keď kolesa mám zle.